Pozdravujem vás, ženy a dievčatá. Trápia vás problémy s nadváhou, osteoporózou, štítnou žľazou, rednutím vlasov a iné ženské neduhy? Určite sa jedná o hormonálny problém, ktorý je v poslednom čase veľmi rozšírený. Vidíme to aj na vzrastajúcom počte nadváhových dievčat, ktoré potom siahajú po liekoch. S našou civilizáciou sa častejšie spúšťajú choroby, ktoré boli v minulosti ojedinelé. Dnes je ako si samozrejme, že žijeme v radiačnom a elektrosmogovom prostredí plnom syntetických hormónov. Zrejme nenapadlo autorom týchto záťaží ekológie, čo na to povie ženský organizmus. A on odpovedal vo forme obrovského nárastu hormonálnych porúch. Ak prirátame nesprávny spôsob života, vrátane stravovania, vznikne blúdny kruh a ženský problém je na svete. Hormonálny problém je pomerne rozsiahla problematika, s ktorou sa medicína pasuje úspešne aj neúspešne. Naskytujú sa tu však doteraz nedocenené alternatívne spôsoby riešenia, ako napríklad informačná medicína. Ak nie je problém už dlhodobo neriešený a nie je v pokročilom štádiu, dá sa takto poriešiť veľa záťaží v tele, ktoré sa na rozvoji choroby podieľajú. Hlavne môžeme dosiahnuť stabilizáciu daného stavu nechemickou cestou, čo je pre organizmus veľmi prínosné. Veď akákoľvek dlhodobo lieková záťaž sa skôr či neskôr prejaví ako ďalšia záťaž v organizme. Návrh na detoxikáciu týmito prostriedkami je opretý o dlhodobé skúsenosti a výsledky. Nie je možné zaručiť vyriešenie každého problému, ale určite sa choroba zastabilizuje a organizmus to ocení. Návrh riešenia je viac menej univerzálny pre celú hormonálnu sféru. V detoxikácii sú zahrnuté všetky dôležité okruhy potrebné na podporu činnosti endokrinnej sústavy. Včítaní detoxikácie hypotalamu, radiácie a iných podporných orgánov, ako aj komplexná informácia, ako sa dá správať ďalej, aby sme si problém nerozvíjali po detoxikácii. Ak cítite potrebu niečo s tým robiť, zakúpte si program a dozviete sa veľa zaujímavého, čo vám lekár nepovedal. Sú to cenné informácie, s ktorými budete ďalej pracovať. Milé dámy, kto klope, bude mu otvorené.